Poprosím všetkých LPS, ktorí majú milenca a milenku, sú zasnúbení, dokonca už mali aj svadbu, nech sa dostavia na námestie. Je tu valentínska party práve pre nich. Pôjdeme? No, vieš... Cítim sa trošku chorý a bolí ma hlava a brucho. Neskočila by si mi pre nejaké lieky? Asi musím zostať doma. Prepáč, nechcel som ti skaziť Valentína. Aha, jasné, to je v pohode. Tak ja skočím pre nejaké lieky. Milujem ťa. Tak, ideme? Už som doma s tými liekmi. Je ti trochu lepšie? Samo? Haló? Ahoj. Ty si nejaký únosca, alebo čo? Kde si zobrala sama? Ja? Únosca? Nie. Ja som, povedzme, že dačo ako povedzme, že som dievča, ok? Proste som dievča. A mám pre teba dačo ako vidinu vidinu toho, čo sa deje práve teraz, ale nevieš o tom. No, ak ti to ukážem, načisto ti to zmení život. A je na tebe, či to chceš alebo nechceš vidieť. Zmení môj život a k dobru alebo k zlu. To ti ja už povedať nesmiem. Tak, rozhodni sa. Tak fajn, chcem ju vidieť. OK. On je na tej party s nejakým iným dievčaťom. Ja už musím ísť. Odteraz si musíš poradiť sama. Jak by to mohol spraviť? OK, tak musím ísť. Nesmiem to byť moc dlho, aby to nevyzeralo podozrivo. Milujem, papa. Ahoj. Ahoj, Viva. Bol som tuto v lekárni, lebo som potrebovala ešte nejaké vitamíny a zabudol som ti to povedať. Už sa mám o čosi lepšie. Viva? Vypadni z môjho domu. Prečo? Nie si rada, že som sa uzdravil aspoň trošku? Nehraj sa na blbého, ja som to videla.
Bol si na tej valentínskej party s takým iným. Takže vypadni. Ty si ma špehovala. Ja ti to vysvetlím. Povedala som, že máš odísť. Tak, odídi. Po tejto skúsenosti neviem, či mám ešte chlapcom veriť.